Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Táto lekcia bude o love, o behu. Nebol to dobrý nápad otvoriť tú začarovanú truhlicu. Ciele, poraz ogrov, vylieš hrdinu. Tvoj hrdina je začarovaný. Jedinou tvojou nádejou je tak zvieratko. Puma. Využi jedinečnú schopnosť pumy, lov, na vyplašenie ogrov. Prináša elixíry hrdinovi. Puma dokáže loviť iba tých nepriateľov, ktorých zdravie je menšie ako desatina hrdinového zdravia. Máme tu definovaný ovládač udalosti pre udalosť zrodenia. V tomto ovládači udalosti v cykle Valtru si zvieratko nachádza najbližšieho nepriateľa podľa typu. Hľadáme prežúvavcov. A ak existuje ten nepriateľ a zvieratko je pripravené na lov, tak tohto nepriateľa začne loviť. Môžeme hľadať aj elixír. Elixír si nájdeme tiež rovnakou metodou. Len teraz tým argumentom nebude mančkin, prežúvavec, ale elixír. Ak nájdeme ten elixír, tak pošleme zvieratko pre ten elixír. Teraz priradíme ovládač udalosti pri zrodení k udalosti zrodenia pre zvieratko pomocou metódy on a môžeme to spustiť. Bež, prežúvavec, bež.